Čaute, vítajte pri mojom ďalšom videu. Dneska to bude taký vlog a idem teraz do Kiku. Idem sama, lebo nikto tu není. Vlastne mala som s rodičmi, ale oni potom už išli, že mám za nimi, tak idem teraz za nimi. Dúfam, že sa stihne, takže sa vám ozvem, keď už budem pri Tesku. Zatiaľ čauko. Sme späť a už budeme za chvíľku pri Tesku. Tesku, už tam vidím Tesco nápis a ešte vidím aj Kik. Takže už tam na chvíľku budeme a keď tam budeme, tak neviem, čo si kúpim, ale nebudem vám ukázať mojich rodičov, lebo oni nevedia, že točím. Takže už budeme tu, tam je Tesco a tam vidíte aj Sana Arena, ja vám to ukážem. Vidíte? No a vlastne tam pôjdem a ja veľmi chcem pennyboard, lebo to bolo také dobre, keby som ho mala. A je to úžasné, jak Laura točila a ešte som zabudla povedať, odoberajte Laurin kanál, ja vám potom napíšem všetko do popisu. Odoberajte Laurin kanál, jej kanál bude v popise, do popisu vám to dám a zase za ne sa mi lúčim. A zatiaľ čauko, čaute, ahoj!